Vyzerá, ako keby spal. Ja pri ňom sedieť nebudem. Určite nemá otravu alkoholom. Človek nemá 70 každý deň. Tu čítam 82 pred 3 štvrte rokom. Túto vojnu nevyhráš. Ja chcem rozhodujúci súboj. Môj zos! Bože, odpust! Petra má na Sergeja slabosť. Zorka chystá pre Kryša a pre Petru svadbu. Hranica v pondelok o 20:35 na Jojke.